Čau, zdraví vás Želík a vítajte pri mojom ďalšom oznamovacom random vlogu. Takže tento random vlog bude o tom, že idem na dovolenku do Paríža. Sa strašne teším, Želaky, aj ty sa tešíš, že ma neuvidíš? Nelíš si vajca, Laky. Furt si ty vajčiskali, že? A odchádzam v piatok, toto nahrávam v stredu, tak neviem, kedy tento random vlog vydám. A ak ho vydám zajtra, čož je štvrtok, tak už zajtra idem do Paríža. A keď dneska, tak idem až za 2 dní. Tu mám už napísaný rozpis. My ideme na výlet, lenže my ideme taký poznávací zájazd, ideme autobusom. Chcel som ísť autobusom, lebo tu bude väčšia švanda, tak sa naň strašne teším a prečítavam rozpis, čo v ňom bude. Chcel by som to vlastne natočiť, ten trip celý, lenže poznáte ma, nie vždycky sa mi to podarí, no. Takže neviem, či sa mi to bude točiť. Ale myslím, že ja to proste budem natáčať a budem sa z toho snažiť urobiť čo najviac záberov a aby ste z toho aj vy niečo mali, skúsim tam spraviť nejaký challenge, uvidíme, či sa podarí. A teraz by som dostal sa k tomu programu. Takže prvý deň, odchod z Bratislavy o 2 hodine. My nejdeme z Bratislavy, ale my ideme z Piešťan. My ideme z Piešťan, áno. Lebo odchádza to... Nie, my ideme z Trnavy. Odchádza to z Piešťan, tam je nástupné 50 eur a potom tam ešte nastupujú z Piešťan. Nie, z Trnavy a tam je nástupné 20 eur, takže my to máme bližšie... Aj tam to máme blízko, ale pôjdeme do Trnavy, lebo tam je lacnejšie nástupné. A bereme aj ľudí v Bratislave. Takže z Bratislavy o 2 hodinách a takže z Piešťan by to malo ísť o hodinu. Nie o hodinu, ale akože o 1 hodine by sme mali odchádzať z Piešťan. Tranzit z Rakúsko a Nemecko, nočná jazda do Francúzska. To je prvý deň. Druhý deň, príchod do Paríža. V dopoludňajších hodinách prehliadka najznámejších historických pamiatok v centre mesta. Katedrála Notre Dame. Latinská štvrť, to budú nejaké latinčania, že to sú Číňania, aha, počkaj, latinčina. Pi, Rho, a Omega, a Alfa, a Deta, či Delta, no, to je latinská štvrť, niečo mám na latinskej štvrti natočím, no, zo všetkého vám niečo natočím, uvidíte to. Kde som skončil? Pantheon, to je nejaký chrám, sa mi zdá. Univerzita La Sorbonne. Či kokos, to sú názvy, to je nejaká univerzita. Ale budem určite točiť z miest, ktorých sa budem môcť točiť. Ak dojdeme do nejakého múzea, kde je zakázané točiť a ja tam budem natáčať, že čau, zdraví vás Želík, tak ma určite odtiaľ vyhodia aj s mobilom. Tak to asi nie. Luxemburské záhrady. No tam sa myslím, že bude natočiť. To sú vlastne úplne prekrásne záhrady a skleníky. Teda aspoň myslím. Boulevard Street Michel. To je nejaká bulvárna ulica. Centre Pompidou. Tak to fakt neviem, čo je. Kostol svätého Eustacha. Tipne si, že kostol svätého Eustacha je kostol. You don't say? Takže Place de Concorde. A potom ubytovanie. To je prvý deň a pozrite sa, čo tam už máme. Druhý deň. Druhý deň. Tretí deň. Po raňajkách návšteva známku Versailles. Versailles zámok. To je zámok. Nečakané. Myslím, že je pekný. Nevidel som ho ešte naživo. A jeho záhrad. To bude fajné. Popoludní prehliadka zámku vo Fontainebleau, to je nejaká fontána, budú striekať fontány, ktorý predstavuje ohromnú zmes štýlov v rôznych období. To bude asi nejaká záhrada, kde bude jar, leto, jesen, zima, a čo ja viem, rôznych období, ne? Však sú len 4. Večerná plavba po Siene, ubytovanie. Kto nevie, čo je Siena, je to rieka, bude
pekný výhľad so západom slnka, sa budeme plaviť po tej rieke a uvidíme všetky hrady. Štvrtý deň. Autokárová prehliadka Champ Élysées. Tak to bude niečo pre chalanov, že je to autokárová prehliadka. To sú motokári, autokári. To bude niečo s autami a to bude nejaké závodné auta. Len teraz neviem, či sú to starodávne autá, alebo sú to moderné autá. Však ale to uvidíte. Uvidíme. Arts de Triomphe. Ty kokos, to sú názvy, fakt tak toto neviem, čo je. Opera. Pôjdeme do opery. Opera. Sranda. Pôjdeme tam spievať, že Čo ty delik, vítam vás pri mojom vlogu. Moderná štvrť La Défense spojená s možnosťami nákupov a obchodnými centrami. Jej, kúpime si čipsy! Popoludní výstup na Eiffelovú väžu, Eiffel Tower, tak z toho natáčim random vlog a to určite vydám, ale tiež aj z toho bude, v tom tripe to bude tiež, sa teším. S prekrásnym výhľadom na celý Paríž. Večer vychádzka na Montmartre, to neviem čo je. Námestie Pigalle, to je námestie. Je tu aj námestie Pigalle. Kde som skončil? Štvrť umelcov. Tak tam môžem ísť? Však umelec, ne? Umelecky hovorím, že tam môžem ísť. Ja som umelec. Bazilika Scarecuere. Scarecuere, tak to určite poznám. Nepoznám. Nocľah. Pôjdeme do nejaké nocľahárne. Či to už je spať? Aha, to je jedno. 5. deň. Prehliadka baziliky Saint-Denis. Denis Penis. Ale ne, to je určite nejaký fajný. Korunovačného kostola všetkých francúzskych kráľovien a miesto posledného odpočinku väčšiny francúzskych panovníkov. Tak to bude cool. Prehliadka invalidovne. Invalidovňa! To bude jak z Outlastu. Nejakí invalidi tam budú, že na nás čakať spaličku, že invalidovňa. Čo to je? Najrozsáhlejšieho múzea vojenského histórie na svete a miesta Napoleónovej hrobky. Invalidovňa, to sú mŕtvi vojaci, ktorí bojovali za Francúzsko a jej česť. Ale aj tak si myslím, že to bude Outlast. Popoludní múzeum Orsay. What? Orsay, to je divné, kde sa nachádza jedinečná zbierka umenia z rokov 1848 až 1914. Tak tam môžu dať môj obrázok. Nemôžu. Nemôžu. Kde som skončil? Ktorá je umiestnená v bývalej budove železničnej stanice. Krista, múzeum je v železničnej stanice. Čo ti šíbe? Pre záujemcov na návšteva jedného z fúka tu, zima je jak sviňa. Z najznámejších cintorínov na svete Père Lachaise. Super, ideme na cintorín na Père Lachaise, či čo? A potom nocľah. 6. deň. Celý deň je k dispozícii na návštevu a prehliadku zbierok múzea Louvre. Pôjdeme do Louvru. Louvre je otvorený do 21:30. Dobre vedieť. Odchod z Paríža vo večerných hodinách. 7. deň. Pokračovanie v ceste cez Nemecko, Rakúsko s príchodom do Bratislavy v popoludňajších hodinách. Takže toto bol môj rozpis na celý budúci týždeň a dúfam, že sa vám to videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like a preto som vám chcel len povedať, že celý týždeň nebudú videjka, len teraz ešte som zostrihal jedno video, ktoré som natáčal s Martinom a Zosifím. Je to taký zostrih takých smiešnejších okamihov, čo som s Zosifím a s Martinom zažil v Minecrafte na Survival Games. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Aj na to potom dajte like. A dúfam, že aj na toto video dajte like.
Ak nemáte ešte odber na mojom channeli, tak ho prosím dajte, ale keď nechcete, tak nemusíte. Do ničoho vás nenútim. Čaute.